vlas. Šedivý vlas vkladám s láskou do obálky. Ukrývam navždy bytie, čo prešlo cez jeho korienky. Farba sa časom stratila, krása, vzhľad. To múdrosť farbu zakryla vrásky tvojich šiat. Krajčír by nedokázal ušiť krásu srdca, aké mala moja mať. Zaspalo? Nie. To iba drieme v obálke jej šedivý vlas. Neodchádzaj, mama. Neodchádzaj, mama, do tichého rána. Bola si môj domov otvorená brána. Cesty tvojho žitia v tvári rozkvitnuté ružou sú pre dieťa navždy vonajúce. Neodchádzaj, mama, ranné pohľadenie, v očiach dve fialky zasiate do tvône. Bosky v stonkách trávy motýl plní nehy. Nežné pohľadenia dotyk hviezdnej dráhy. Neodchádzaj, mama, potešenie rána, čierna hrudka zeme, zatvorená brána. Podúpať chcem kosu s bosou nohou v tráve, šepotom chcem dýchať slovko srdcu drahé. Nech nám vráti slzu rosa rannej trávy, rozpršaná búrka v dúhu nech sa zmení. Neodchádzaj, mama, potešenie rána, bola si môj domov otvorená brána. Vyklíčilo zrnko z čiernej hrudky zeme, zrnko, ktoré rodí, no aj slzy roní. Neodchádzaj, mama.